Zistili sme, že rest má len jedno vajce, ale opak je realitou, má ich 3 a Grinder 4, pritom sme to boli skúmať u plešatej bowlingovej guli prezývanej žolík. Patén nemá žiadne ľudské, ale porozprávam vám príbeh. Tak sme sa opýtali rodičov, prečo žolík nemá ľudské vajcia, oni odpovedali tak, citujem. Keď bol žolo malý, hrával sa so šanom, ktorý mu počas kolísania sa na hombačke odkusil jeho plešate vajcia, a tak išli na pohotovosť, kde mu tam museli našiť 2 koňské dlhé zarastene vajcia. Aby tam mal chlpy, museli použiť vlasy z jeho hlavy a nalepiť ich tam, lebo žolík mal už odmalá fóbiu, že ak nemá medzi rytným otvorom a pipikom chlpy, odpádáva do komy. Takže teraz viete, prečo má plešinu? Nechcem nikoho zosmiešniť, ale zabaviť, prosím, berte to s nadhľadom. Ak sa vám to páčilo, bol by som rád za like, aby som vedel, či to robiť ďalej.